A nie je ti lepšie? Už nebudeš vracať? Nebudem už. Ani brúško ťa už nebolí? To ma bolí brúško. Srdce jej búši ako králikovi. A je celá spotená. Nemohla niekde chytiť chrípku? Nie. Nemá teplotu, ale nechcem to podceniť. A nevezmeme ju na pohotovosť? Ja nechcem ísť do nemocnice. Ani. Niečo s tebou nie je v poriadku. A my s maminkou sa bojíme, vieš? A keď sa prezlečiem za klauna, pôjdeš? Čo s tebou, Zlatko? To asi z tej kávy. Z akej kávy? Z maminkinej, vypila som ju. Moje malé čierne espresso? Tak tam sa podiela. Čo? Hani, prečo si to urobila? No pretože si povedal, že keď sa napijem, že nezaspím. A ty si nechcela ísť spať. Ale prečo? Pretože som sa bála, že zaspím, ty odídeš a rozvediete sa. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na mňa.